Stalo sa už tradíciou, že v období končiaceho sa školského roka organizuje Základná umelecká škola v Holíči viacero podujatí. Patrí k ním aj záverečný koncert. Uskutočnil sa v Dome kultúry v stredu 10. júna. Koncert už tradične ponúkol rozmanitosť skladieb prezentovaných mladými interpretmi. Bol potvrdením ich záujmu i talentu zdokonaľovaného na Holíčskej umeleckej škole poctivým štúdiom hry na najrôznejších nástrojoch či spevu. Obdivovať nadanie účinkujúcich mohli ako hostia aj predstavitelia mesta Holíč, odboru školstva i spoločného školského úradu. Programu záverečného koncertu už tradične patrilo odmeňovanie najlepších žiakov školy. Za dosiahnuté úspechy na domácich i medzinárodných súťažiach, za účasť na podujatiach v rámci školy i mesta, za zodpovedný prístup k štúdiu na škole či študijné výsledky bolo odmenených 32 žiakov všetkých troch odborov z Holíča a pobočiek v Brodskom i Uníne. Patrí k ním aj skupina 14 žiakov tanečného odboru, ktorí na súťaži Senecká dúha 2015 obsadili prvé miesto. Každému z prítomných ocenených odovzdal riaditeľ ZUŠ Peter Kovárik spolu s primátorom Zdenkom Čambalom vecný dar a pamätný list. Moderátorka koncertného podujatia Mária Janková na záver pozvala na podujatia holíckej zúšky vrátane výstavy výtvarného odboru, ktoré sa uskutočňujú v týchto dňoch. Nielen rodičom pripomenula, že 22. až 26. júna sa v budove školy bude konať zápis do všetkých odborov. Prihlásiť sa môžu detskí i dospelí záujemcovia o hru na hudobný nástroj, štúdium vo výtvarnom či tanečnom odbore.